smutná pieseň zeme. Ľudia sú nočnou morou zeme a to nikdy nechodí spať. My, bezohľadní spotrebitelia, jej trháme srdce, ako keď puberťák vynadá matke do kuriev iba preto, že ho nepustí na žúr. Spod unavenej kože jej ťažíme kamene a vrtáme do hlavy, až z nej odpadávajú kusy skál. No, potrebujeme predsa honosné domy, múry, pekné prístupové cesty a chodníky, aby nám závidel každý sused. Zo žil, ktorým dali biznismeni hodnotu vyššiu ako život a zdravie, vyťahujú robotníci s bíjačkami, sondami a vrtákmi všetko, čo by mohli po úprave profesionálov nosiť ľudia na krkoch, v ušiach, na prstoch, alebo tým plniť žalúdky svojim pažravým autám. Aby malo čo štrngať po vreckách a v peňaženkách. Túžime po novom a novom oblečení, nábytku, technike, elektronike a dekoráciách a všetko to končí na obrovských skládkach kamuflovaných za vysadenú trávu. Všade sa povaľujú rozmary a chamtivosť. Deti sa v pieskoviskách hrajú medzi použitými žuvačkami, prezervatívmi, ihlami. Bubnujú na prázdne fľaše a režú si prsty o črepiny, ktoré tam v noci nechala ožratá mládež. Učia sa medzi tým žiť a to ešte netušia, čo príde. Stromy sa menia na dosky, zdrapy papiera, bankovky, pochybné zmluvy a drevené transparenty v rukách aktivistov, ktorí si neuvedomujú, že už ani dredy a podkolienky nás nezachránia. Je príliš neskoro na to, aby si uvedomili všetci, aké je to vážne. Riekam do očí tečú sa ponáty z naleštených aut a penia od zlosti. Mnohí si myslia, že keď voda nemá ruky, nechytí nikoho pod krkom, že nerozdá rany. No stačí, aby si na chvíľu odskočila z koryta a plačú všetci v okolí, ktorí sa ulakomili na lacnejšie pozemky v záplavovej oblasti. V atmosférických pľúcach sa tvorí dym a aj keď je zem pasívny fajčiar, trčia aj z popraskaných pier komíny, výfuky a požiare. Dusíme sa všetci a nezachráni nás ani útek na vidiek či do prírody. Oceánom do tváre plujú obrovské tankery a tie čierne pľuvance stekajú až do útrop podstaty života a ryby ľutujú, že nemajú nohy. Namiesto toho sa učia slalom pomedzi všetky tie odpadky, siete a vrtule. A divá zver o sebe nevie, že je premnožená a že to niekomu vadí. Že niekomu chýba ich hlava doma na stene a tak sa s odporným hlasitým smiechom lovcov stávajú trofejami. No choďte na prírodu holými rukami, bez zbraní. Uvidíte, aký sme oproti ostrým zubom, pazúrom, žihadlám, rohom a jedom malí. A potom nás chytá panika, keď zem plače záplavy, vykašľáva zemetrasenie a z podráždenej kože jej vyteká láva. A nezachránia nás ani biovýrobky v igelitových obaloch, ani fanatickí vegáni, ani informačné tabule a hodiny ekológie v škole. Čo je väčšia katastrofa? Zemetrasenie? Tsunami? Zosuvy pôdy alebo vojny? Atómovky, znečistenie, ekologické havárie, nebezpečný odpad? Zem to všetko ustojí a zachová si vo vesmíre svoju pozíciu na obežnej dráhe. My ale nie. Raz po nás neostanú ani kosti, pretože pôda nasiaknutá chémiou rozpustí aj tie. Aj všetky truhly, kríže a náhrobky. My všetci sme spotrebitelia. Delí nás iba šetrnosť, skromnosť a ohľaduplnosť.